Rozvíjať sakrálnu a folklórnu tvorbu sa rozhodli aj usporiadatelia rezbárskeho plenéra, ktorý prilákal niekoľko desiatok zvedavcov. Pod rukami rezbárov tu vznikali sochy apoštolov a svätých. V Goralskej kolíbe v Mútnom sa konal už druhý ročník oravskej sakrálnej rezbárskej tvorby. Tento rok sa plenér opieral o známy výrok zo Svätého písma: ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. Myslím si, že je to taká obrovská výzva aj pre nás, že nám zanechali takýto duchovný odkaz a chceme takto svedčiť, že tieto sochy budú umiestnené aj na takýchto miestach, kde sa stretávajú ľudia, kde na rôznych prírodných spoločenských príležitostiach. Šiesti ľudoví umelci, ktorí sa zúčastnili rezbárskych dní, sa opierali o sakrálnu tvorbu, ale i rôzne goralské motívy. Zaujímavosťou bola aj výroba sôch svätého Cyrila a Metoda, ktoré poputujú do írskeho Dublinu, do kostola počas Medzinárodného eucharistického kongresu. Neskôr budú nainštalované do krajanského domu Slovákov v Írsku. Takéto akcie sú veľmi dobré pre rezbárov, ktorí sa môžu stretnúť niekde, porozprávať, vymeniť si svoje názory. Hlavne tí starší odovzdajú zase tým mladším svoje poznatky, skúsenosti z toho, vlastne aký materiál použiť, ako sa správať k tomu drevu, ktoré dláta sú vhodné. Ja som sa prvýkrát zúčastnil na tomto plenéri. Dostal som pozvanie od pána Maláka a to je taká skúsenosť pre ďalšie prácu, ktorá bude. Ja som už tu bol minulý rok a nielen tu, ale zúčastňujem sa aj viacerých plenérov. Súčasťou podujatia bola aj výstava Oravská sakrálna rezbárska tvorba, ktorá prezentovala časť plastík aktuálne tvoriacich ľudových rezbárov. Ľudovú atmosféru umocnila aj folklórna hudba. Z Mutného pre televíziu Oravia Monika Huráková.